Pamätný 0. ročník Triviády v Banskej Bystrici. Ako by ste ho možno v skratke zhodnotili, možno v tejto chvíli, ako ste spokojní s tou účasťou ľudí a prvými ohlasmi, ktoré v tejto chvíli máte? Tak čo sa týka toho, je to naozaj prvý 0. uvádzací ročník. Treba to chápať tak, že sa učíme aj my, ale myslím, že sa nám podarilo naplniť námestie v Banskej Bystrici. V podstate je tu plné námestie od tej 12. hodiny. Trošku nás mrzí to, že súťažiaci nestačia vydávať koštovacie porcie. Dúfam, že nám to návštevníci odpustia, takéto trošku zdržanie, ale som strašne rád, že ľudia prišli do mesta, že koštujú, ochutnávajú a týmto pádom pomáhajú Banskej Bystrici vytvárať svoj vlastný lokálny produkt. Vy ste spomínali na tej tlačovke k tomuto ročníku, že možno ten ďalší ročník nebude takto na jeseň. Plánujete možno iný termín, možno aj iný priestor, ako sa vám to teraz ukazuje v týchto chvíľach? Tak podľa toho, aký ohlas mal vlastne tento uvádzací ročník, tak určite chceme aj na budúci rok pokračovať v Grilliáde. My zvažujeme a aj by sme chceli teda urobiť prvý oficiálny ročník začiatkom grilovacej sezóny, to znamená niekedy na koncom mája, začiatkom júna. Ten termín ešte nie je presne stanovený, pretože sa vytvára vlastne program akcií mesta Banská Bystrica, ale určite by sme chceli zakomponovať Grilliádu do zoznamu akcií. A čo sa týka miesta, uvidíme, možno zmeníme aj miesto, možno to dáme do parku alebo niekde, kde bude viac priestoru a možno sa prihlási viac účastníkov. To je zatiaľ ešte otvorená vec, ale určite to budeme riešiť a budeme riešiť aj to, aké budú pravidlá budúceho ročníka, aby sa nám nestávalo to, že ľudia dlho čakajú v rade a bude to možno trošku také voľnejšie. Bez ohľadu na to, kto sa stane tým konečným víťazom, ešte do toho vyhlásenia výsledku zostáva nejaký ten čas. Obehali ste si možno aj vy, našich súťažiacich, a máte nejakého svojho favorita? Obehol som si súťažiacich, aj som niečo okoštoval, mám favorita, ale nebudem predbiehať, toto bude naozaj záležitosť Bystričanov a oni si určia toho svojho víťaza.